Deň pred Popolcovou stredou v útorok 5. marca zorganizovali členovia Denného centra seniorov v Brezovej pod Bradlom fašiangové posedenie. V minulosti boli fašiangy najveselším a všeobecne obľúbeným obdobím roka. Ľudia sa zabávali, veselili a hodovali. Postupne však tieto zvyky zanikali a v 50. rokoch minulého storočia sa zmenili na maškárne zábavy a plesy. Z každého trocha si pripravili aj seniori v Brezovej. Na úvod ich zabavili deti z materskej školy na Budovateľskej ulici. Sme veľmi radi, že takéto akcie sa u nás realizujú a že v našom dennom centre je aktívny prístup ľudí, stretávajú sa a udržujú odkaz z minulosti do budúcna a sme radi, že sa zapájajú do týchto aktivít aj naše detičky a spestrujú celý tento program, ktorý tu bol veľmi pekný dneska. Tradične nechýbalo ani žrebovanie bohatej tomboly, po ktorej prišli seniorov pozdraviť Dežo Zaranov z nedalekého Kovačíkového. Koľko pýtaš? Aj s tými 8 fakami, čo sú na Kovačíkové. Všetko, dobrá kúpa. No, a teď ideme tam na druhú stranu, alebo ideme na búre, na ten šablový tanec, ako ne? Čo? Nie. Da prečo? Máš moc penazí? Kedy máš termín? Áno. Kedy máme termín? Za poroka. Nechci Prvú tohtoročnú akciu v dennom centre seniorov zorganizovali pod taktovkou novej vedúcej centra Zuzany Hrajnohovej. Pani Alinová ma oslovila, nakoľko som pracovala v centre voľného času s deťmi, či by som, keď odídem do dôchodku, či by som neišla pracovať miesto nej do denného centra seniorov. Práca s deťmi ma bavila, tak som si myslela, že určite ma bude baviť aj organizovanie rôznych podujatí s dôchodcami, pretože už patrím aj ja medzi nich. Práca je zaujímavá a som rada, že mám taký dobrý výbor, členov výboru, ktorí sú nápomocní a pracujeme. Podarilo sa nám zorganizovať fašiangové posedenie. Myslím, že ľudia budú spokojní, že je v dobrej nálade sa zabavia. Zábava pokračovala prekvapením, ktorým boli heligonkári z Priepasného.